Čiže toto je taká naša vedecká obývačka. Pôvodne to malo byť fyzikálno-chemicko-biologické laboratórium s veľkým projektom, tak ako laboratória vyzerajú. Ale bohužiaľ, ako to u nás chodí, v našej krajine nie sú na to peniaze. Takže my sme si pozbierali nábytok po škole, po rodičoch, proste všelikde. A budujeme to tak, aby sme sa tu dobre cítili, čiže taký makerspace, kde si každý môže robiť, čo chce a každý tu má svoj kútik. Lebo jedna vec je byť tu do druhej a potom doma sa zavrieť, treba ísť na počítač, na mobil a jedna je vec si nájsť partiu, s ktorou sa cítia dobre a robia spoločne zaujímavé veci. Náš klub je pomerne veľký v tom zmysle, že nemáme ani veľa členov, ale máme veľmi veľa základných kolektívov. My sme vznikali tak, že najskôr ja s jedným kolegom, ja som robila pokusy s deťmi a on teda bol vášnivý astronóm, tak sme sa dali dohromady a učili sme obidvaja na tejto škole a začali sme pracovať s deťmi. A postupne sa tam nabalovali veci, jak sa tam prinášali práve tie nové podnety, že a šachisti prišli, či by nemohli s nami fungovať. A potom sme pridali informatiku, potom sme pridali 3D tlač, čiže nakoniec máme 6 základných kolektívov, ktoré pracujú a vlastne potom sa ešte pridali filmári k nám. Takže každý si robí takéto svoje a veľakrát robíme spoločne nejaké projekty. Mňa zaujíma predovšetkým astronómia a vlastne môžem toto využiť, že práve zo základnej školy, polovička nášho krúžku alebo klubu je zo základnej školy, kde môžem ich tiež pritiahnuť nejako k tomu pozorovaniu nočnej oblohy. Noc výskumníkov usporiadávame pravidelne v čase, keď je celoslovenská akcia a snažíme sa prispôsobiť tej vyhlásenej téme, ktorá tam je, s tým, že my si ju adaptujeme na svoje podmienky a pripravujeme pre deti nejaké zážitkové aktivity. Tieto aktivity ponúkame aj verejnosti, máme rozdelené na nejakú prednáškovú časť, potom na časť workshopov, no a najväčším zážitkom pre deti, pre študentov je mať nocovačku v škole. Šach hrám asi 10 rokov. Takže závodne, že som členom šachového klubu. Ale veľmi ma baví, keď sa mi podarí niekoho vyhliadnuť a doviesť ho tiež do šachového klubu, kde začne hrať od tej najnižšej ligy. Možno, že rýchlejšie na niečo prídem, že tak zamyslím sa nad tým, alebo že trpezlivosť mi trénuje, že keď napríklad super dlhšie rozmýšľa, tak trénujem si trpezlivosť. Samko Techy je šikovný chlapec, lebo to je práve ten jeden, ktorého vlastne manžel objavil a už teraz hrá šach v klube. Dokonca sa mu podarilo prvýkrát vyhrať a vlastne porazil dospeláka, čo je super pre neho. No tak je to vlastne, chceme pomôcť starším ľuďom, ktorí nevedia alebo sa boja technológiám. Čiže my ako sme urobili tím. No a my sa vlastne budeme snažiť nejaký problém vyriešiť, ktorý nám oni povedia, napríklad vytvoriť si nejaký kontakt, e-mail alebo niečo na úrady urobiť. Poslednou dobou sa tie technológie strašne rýchlo rozvíjajú a tí starší ľudia už nestíhajú vlastne sami si dohľadávať alebo sami si zisťovať, že ako sa s tým pracuje, tak preto im chceme pomôcť. Môj projekt sa zaoberá náukou a precvičovaním sa japonskej gramatiky, pretože som z tej jednej noci povedal, že sa chcem učiť japončinu a tak to skončilo, že teraz si robím projekt na to, aby mi pomohla sa ju naučiť. Minasan, konnichiwa. Ja keby som mala charakterizovať tých ľudí, ktorí tu robia, lebo je to dobrovoľnícka práca, oni to robia zadarmo vo svojom voľnom čase, tak jedna motivácia robiť to pre svoje deti a druhá motivácia je, že sme sa nepohrali so všetkými hračkami, keď sme boli my deti a potrebujeme dobehnúť túto túžbu, že nemali sme také Lego, nemali sme taký ďalekohľad a nemali sme proste takú 3D tlačiareň, tak ako väčšinou nás to viac baví možno ako tie deti.